Zlomé smrteľníci, moje meno je Karol a je to nové videa. Dneska tu preberieme ďalšiu tému z veľa tém. Teda asi tretiu tému. Je to podľa mňa Volťo. Neviem, či ste ho počuli. No a dneska preberieme takú tému, že všade hraje Despacito. Neviem, čo sa to stalo, proste vám povedať môj názor. Povedal by som, že proste je to kvôli tomu, že proste v rádiu sa to asi nejak páči, alebo čo. Ale keď to hrajú dokola, alebo je to proste nejaká letná pesnička podľa nich. A páči sa im to a sú nejakí maniaci Despacito. No a preto to hraje v každom rádiu, pretože oni sú tam nejakí, sa vyhrážajú ostatným, ak to nepúšťa do rádia Despacito, tak, že ich zabijú alebo čo. No to nie je pravda, žartujem. Ale proste je to také, lebo ono to postupuje stále, ja som každý deň aspoň 10 krát v rádiu Despacito. Despacito. Nebudem vás trápiť. Ja mám celkom rád Despacito, že mi to tak nevadí, ale niektorí ľudia sú na tom dosť zle. Úplne sú to zlezené na nervy, že by najradšej rozstrieľali rádio. Takže tak. Ako majú v aute, tak môžu nabúrať auto. To je rada. No a prebrali sme si tu jednu z veľa tém. Ja sa s vami lúčim a auto nebude, lebo na tablete nemám, iba si v boku. Ja si iba vo outro, lebo neviem si ho dať do tabletu, pretože ho mám na mobile. Keby to niekoho zajímalo. Takže, čaute!